7 hodín 18 minút, naladené máte Rádio Slovensko. Namiesto indexov dostanú akademici v závere semestra do rúk golfové palice. Je to netradičné zakončenie semestra, ktorý pripravila pre univerzity Fakulta masmediálnej komunikácie Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. No a teraz máme na linke otca myšlienky golfového turnaja, doktora Slavomíra Magála, docenta a vedúceho katedry masmediálnej komunikácie, takisto predsedu Akademického senátu fakulty. Pán Magál, príjemné dobré ráno. Dobré ráno prajem aj vám. Prečo práve golfový turnaj študentov a pedagógov? Chceli sme troška zvýšiť takú prirodzenú gramotnosť našich študentov. Golf je najmasovejší šport na svete dnes a sme celkom radi, že aj medzi našimi kolegami sa prejavil záujem o tento šport. A ide aj takú neformálnu komunikáciu medzi pedagógmi a študentami, že už to nebude len také oficiálne odpovede na otázky a tak ďalej, ale že si aj podebatia pri tých jamkách? Ono sa hovorí, že pri golfe sa vyrieši mnoho mediálnych problémov, ale aj mnoho možno marketingových a rôznych ekonomických. Uzatvárajú sa nové priateľstvá, ale aj nový biznis. A myslím si, že keď sa pedagógovia a študenti stretnú v jednom flajte, tak je to vynikajúca tímová spolupráca. A čo v prípade, ak či už zo strany akademického senátu alebo zo strany študentov nikto nikdy predtým nedržal golfovú palicu, aby zasa hanba nebola? Aj ste sa na to nejako pripravili? Viete čo, oni už tak mesiace vedia, čo ich čaká, takže mnohí z nich pravidelne trénujú. Niektorí kvôli tomuto turnaju si kúpili aj celý výstroj. Ale napriek tomu v dopoludnejších hodinách pred týmto turnajom prebieha taká rýchla škola a tí najlepšie talenty sa objavia aj na ihrisku. Áno. A za ten golf alebo prípravu podujatia dostanú študenti aj nejaký zápis do indexu, nejaký klasifikovaný golfový zápočet, alebo toto sa už odlišuje absolútne? Golfový zápočet zrejme nie, ale keďže celý turnaj organizujú naši študenti, ktorí pracujú v rôznych našich kabinetoch a ateliéroch. To je kabinet eventov, to znamená, že oni sa naučia, ako sa poriada veľký event. Tak určite, ak to dobre dopadne, tak sa to prejaví aj na ich hodnotení a najmä budú mať vynikajúce skúsenosti pre prax. No tak tá zelená farba golfová tak trošku pripomína to akademické prostredie, či už farbu indexov, alebo možno aj plátna, pri ktorom sa odpovedá, ale to teda viac asi skôr na tých maturitách, ale možno ešte majú niektorí v živej pamäti. Pán docent, kde sa to všetko bude odohrávať ešte, ak by sa prípadne niekto chcel ísť pozrieť a prípadne aj držať palce, či už jednej alebo druhej strane? Akcia sa odohráva na peknom ihrisku v Piešťanoch, začína dnes o 13. hodine a pokračuje zajtra až do popoludne. Ďakujem veľmi pekne. To bol otec myšlienky golfového turnaja akademikov i študentov, docent Slavomír Magál, vedúci masmediálnej komunikácie a predseda Akademického senátu Fakulty Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Ďakujem veľmi pekne. Do počutia. Do počutia, dovidenia.